Čaute ľudia, vítajte u nového videa. Jak som vám slúbil minule, tak v minulom videi, tak budem natáčať s inou postavou aj budem natáčať útorok aj stredu. Tak ideme Loose Lake, môžeme, alebo dáte Loose Lake, Musket Reloads alebo Night Shift. Musket, že? Tak ideme Musket. A keď to bude Night Shift, si myslíte, že bude Godzilla, tak napíšte mi do komentárov, kde si myslíte Loose Lake, Night Shift alebo Musket. Samozrejme nezabudnite dať like a odber, jak začneme. Keď máte radi Godzillu a kúkali ste film, tak dajte odber, a keď ste nekúkali, tak dajte like. Ale poprosil by som vás strašne veľa odberov, by som vás za to rád, a potom vám možno pošlem merch, keď bude mať dostupný. Lebo teraz na Slovensku ešte mi zakázali vyrobiť merch, lebo od 10 odberateľov môžem vyrábať merch, odtedy sa môže vyrábať merch a musím to bohužiaľ musím mať bohužiaľ 10 odberov, alebo viac než 10. Až za každých 10 odberov môžem nový merch. Takže budem rád, keď budete dávať odbery a budú strašne dobré merče, strašne dobré vymysly. Aj voľaké drinky by som sa skúsil pokúsiť. A dobrá zbraň nám teraz padla celkom. To nemal byť špatný ináč. No prčiť. Mal som si dať malé čudy porebenie z pleše. A nečakal som, že toto bude. Keď zbaráte proste toto, tak do toho vždy tuchnite. Vtedy choďte do toho s krumpáčom, tú takú guličku, vtedy to dáva najväčší damage. Pozrite, tam, aha, toto bolo moc. A toto, pozrite, vidíte tú guličku? Není? Tak tu, tam vidíte, tak keď to trafíte, dá to damage 100. A to vám odporúčam na tí voľaké veci, vtedy to je dobré, rýchlo to vyťažíte proste. No, hotový, môžeme čakať na Godzillu venku. Kde sa spálne káre, pekné. Nemám na športek síce skin, ale kúpim si ho dneska alebo zajtra. Potom ešte vidieť športiačik krásny. A ja mám úrus na toto. To je môj úrus. A keď vy proste tuto máte gasken, tuto behnete a tu vnútri, ak je tento bobeček, tak máte gasken. Tuto. A ten môžete zebrať a natankovať auto, a keď behnete na pumpu, tak to doplníte celé. Koľko zblázon, že? Je po mne railgunov, tá railgun je celkom silná na auto. Musíme dávať troška pozor. Mám katanu, tak to sa mi hodí. Na toho hráča krásne. Krásneho porazím. Takého nubačika. Možno nie, možno áno. To nikdy nevíte. Poraziť nuba alebo neporaziť. Jedno z toho proste. Godzilla sa nám nespavne. Asi nie. Godzilla už by sa spavnula. Hej, čo to je? Je bola 100% šanca, že sa nám spavne Godzilla, tak čo je? Hejo. To nechápem. Tu mala by reálne už Godzilla, tuto, alebo bola kde inde. No tak to nechápem. To fakt nechápem, čo sa stalo. To nechápem. Jedine, že by Godzilla proste zmizla. Že 100% šancu. Ale chápem, bolo to moc oné. Mohli to odstrániť a dali na to, že je asi šancu 50% znova. Proste, že... Nevím.
dáva to logiku, ale druhú hru sa možno stávame, tak to bude dobré. To si pravili, že raz za 2 hry, teraz presne to nastavím. Hore je modrá čestka, vidíte? Ty kokos, to je dobrý. To si pozísam. Čau. Aha. Ešte presne na do hniezda. On tam broukun, on teraz tú katánku tež. To je proste úplne broukon. Broukon katana. Ja tomuto hovorím, boj. Nie, tým poseru. Chápete, proste tento stojí bubble shielde a zrazu voláš, kto ho zabije. To nechápem proste. To z toho aj ja mimo. Takže z takéhoto nubaka dali. Mečak. Áno, mečak. Ten by mal byť, čo by mal byť OP hráč a hneď ho dajú na šupu. Proste mohol povedať, že papa, som blbec doma úplne, že si vypráva, koľko sám o sebe, že úplne je blbec, že či nevie hrať, že má sa to učiť ďalej a také. To keby to vyprával, tak nech ho vypráva si kľúne o sebe 100 dní. Ja som prosím vás dobrý hráč. Není som lepší než Žalka, napríklad ten český youtuber. To je tiež dobrý youtuber, není som lepší než on. No ale to beriem, že som lepší než on. Ale proste dobre, teraz nejdem hovoriť, že som lepší aj tak, že mám viacej veci alebo niečo také. Proste točím ja som to spolupráca. Ja som spolupracujem. Ja som s ním spolupráca. Ty Albert Einstein, čo si myslíš? Že ma dáš? Aha, môj táto sa pripojil nám na čas pravého, vidíte? Vôbacíka je, že? Neviem, že som rezal odpájal, lebo mi to tu leze na nervy v tom televízore. Doma máte PSPčku, dajte odber a do 4, dajte like. Jedno z toho si môžete vybrať aj na začiatku, čo som hovoril, tak jedno z toho si vyberte proste. Že keret si vyberete proste. Ja vám nenútim všetko si vybrať. Že naraz. Ale keď máte PSPčku, ale PSP normálne, Slim alebo Pro, tak dajte like. A keď máte PlayStation 4 Pro alebo Slim alebo normálne, tak dajte odber či like. Sám neviem, som sa stratila ja. Ja som mal vytredovať tento holotwister, tam bol ešte jeden. Kde to je tam? Ja som noob. Dal mi dobrú vec. To je špatné. Takáto brokada som vyhodí na konec. Bože. Tí hráči proste nemajú turbo na tikári, ty kúkos. No radšej idem preč. Lebo ešte on ma tu zrazí. Keď vystúpim, ne? Tak? Nestrelaj po nom. Tu môžeme. Bože, nestrelaj tu. Tam sa daj nabok krásne. Bože, to vycvičili medvedi. Medvedi dolu hentam. No ten jede. Ten druho? Aha, tam je sisel. Tam je.
200 metrov to kašlem na ňo. Ten obačík. Keď ma kokos, ale Maťa vykašľal v škole, dneska nás bolo 7 v škole proste. No, to nie je normálne, čo nás v škole. Keď aj u vás, tak to mi môžete napísať tiež do komentárov. Lebo akože toto, čo má znamenať, tak to je brutál. Brutál. Všetci, aby boli chorí, a my máme také jednotrávne dievča strašné. Som sa nedá vydržať. Ona zebere, že jej normálne zlega jednu vec a ona hneď. Prečo mi to berete? Hneď to ide nažalovať proste, že jej zebereme jednu kocku. Aj keď sme si to my, tak hneď si to zebere, keď sme si to našli my v Legu a bolo to aj tak jej, tak proste ona začne hneď mrčať. Ako nechápem. To proste ja nechápem. Tí babi sú strašne otravné ináč. Doma rád babi, prosím vás. Ja ich nenavím práve, že. Vzal akože po mne. Koľko ja čo hrám jednu hru s kamošom zo školy, tak koľko tam ja som mal Kinetic Blade, čo to je nový meč, či starý, lebo to bolo chapter 4, ten meč. A proste keď ste normálne, ja som tam išiel s mečom. Ja som hral Pillars Minigames. A normálne hrám to, áno? A zrazu ma úplne padám. A zrazu sa uchycujem s tými kravinami, s tým oným grapplerom, idem hore. A zrazu už ma to neber hore. A zrazu mi potom vyletel ten meč. Ten meč mi prehodilo a normálne mi to letelo hore. Mi to normálne odletelo to z oného. Jak sa to som zabudol. Ja som troška mimo. No ale zabudol som proste, jak sa to volá, ale grappler teda, už som spomenul. A proste normálne mňa to nezobralo. Ja to premenil z toho grappleru meč. Kinetic Blade. A vlastne tento Titan Blade je nový, lebo ten tu ani nebol. A Kinetic Blade tu bolo chapter 4. Viem síce, že som nenatáčal, chapter 4, lebo vtedy som ešte nehral Fortnite, ale viem to, že to tam bolo vtedy. Chapter 4 sa vám vrátia, to viem, aký tam bol Fortnite, som to kúkal na internete. A vy proste si predstavte, Kinetic Blade versus Titan Blade. Čo by ste si zobrali? Kinetic Blade alebo Titan Blade? Ja Titan Blade. Čiže, áno, Titan Blade. Lebo si zeberte. Normálne si bojujte s hráčom, čo má tento gaštan kam ide? Ja si myslím, že som mimo. Choď po mne! Choď po nej! No tak ty skápeš. Ty padák, keď dojde za mnou. Ty okamžite skápeš, ty hovorím. Zrejme kšovičko. To je moje čovi. Tam je, že? Áno. Áno, on tam je. Ty kokos, tam je, vidíte ho? Tam za tým.
Som tu plne zakempený. Ja ich nechám proste, nech bojujú, to bude sranda. Nie, že mi toto odpalíš. Oni ho nezabíjajú. No konečne, volá, to má oné, rozum. Nemá zabíjať bossa. Jaký hajzlík. Môže? On sa strašne dobre trafil. Nie. Nie! Ja ho zabijem, nemá na to nervy. Jau. Jau, proste neporaziteľný. Proste, aj so easy. Ty voli! Bože, on je fakt cool. Si predstavte. Ty kakos. Koľko bere zóna? Už vedavý, koľko bere. Takýto hudbák, aby nás zabil. On mal iba na vecku. No, to bude ťažké. No, toto bude ťažké. Minulé videa viem, že to bolo krátke, lebo že dlho to trvalo na čítanie, lebo ja som hral v obývačke, lebo ja mám ten PS5 portál, som dostal od Ježiška a hrala som na tom obývačke, lebo som chcel byť proste, že pri otcovi, áno. Že tam nech vidím aj na jeho televízii. Koľko tam majú bandu, videli ste to? Čumte, tu majú bandu. Simple edit. Takže to bude najší 100%. Čo sa deje? Čakajte, idem za táto mojím, lebo nechápem, čo sa proste deje. No tak toto bude ťažké troška. Krmpačová bitva, 1v1. Leo vyhral. Ja odhalím sa až za 100 like odberov.
lebo nemôžem sa hneď do toho iba len tak. To nebudem robiť. Čakajte, idem za nich mu povedať, že nedojde za nami. Už to máme, tak ideme hrajkať. On išiel kakas, on išiel na vecko. Teraz. Tak budeme hrať sami chvíľu. Možno aj celú hru, keď nás zabijú. To je taká príjemná čestka, ne? Bolo také príjemné, strašné, že vôbec žiadny zvuk, že? Proste očuli ste? Žiadny zvuk. Toto vyhujeme. Toto vyhujeme. Asi ho vypojím a môžeme ísť sami. Nás držali úplne. To je proste dobre, ja to robiłem, ale toto proste nenormálne. Kakazala je chudák most, tak Godzilla čo s ním spravila? Bol normálne krásny most, mohli ste tam prichádzať, ale tá blbá Godzilla to musí zničiť. Zničiť! Ja to nenávidím, keď Godzilla proste zničí most. Sme tam normálne chodili, tam to bolo dobre, tam sme mohli normálne chodievať. A s autami. A teraz sa mi bola diera. Vy sa tam prepanete autom. Ja som tam dvakrát sa prepadol Urusom. Raz som premenil jeden Urus a druhýkrát som premenil jeden Urus. A furt som sa prepadal, lebo som nestíhal stále sa presadzať. Furt. A omylom som pridala turbo a ma hodilo dole. A neobrzdil som to, to by ani neišlo. Proste obrzdiť. Skáčme dole, ideme. Dobrá srandička. Také prepašované, to je tak dobré. Je prepašované. To strašne dobre spravili. Strašne. Tu Godzilla, to je úplne normálne dobrá vec. Godzilla. Si predstavte, jak to bola nubacká hra, že kedy nový update konečne, že novú tú season si predstavte. To sme čakali všetky dny a zrazu príde takýto dobrý Nechcem, aby skončila ani táto season. Čo bola tá Dr. Doom season. To som natáčala na mojom starom kanále, ale tam som nemal Tam mi to nezobralo, lebo mi dalo, že strašne dlhé video mi dalo. A strašne som sa naštvala, tak som si založil teraz nový kanál. Na tomto, na čom natáčam teraz, to je nový kanál. Preto potrebujem odbery. Lebo ja som mal 20 odberov, to už by som sa mohol za 80
pár odberov prihlásiť a by som sa mohol odhaviť proste. Ale ja som mu to zrušil. Lebo tam nemohol som dávať hry. Ja som bol v nemocnici, som odpadol v škole, v jedálni. Proste. Tak nemohol som dávať hry, som dával videa z nemocnice. Čo sme tam boli v jednej partii a čo sme tam boli, sme boli traja. A sme tam spolu hrali proste. A to bolo strašne dobre. Mal som teda proste kamošov, ale na jedného kamoša mám aspoň telefónne číslo na Messengeri ho mám. No ale tam bolo ešte s nami jedno dievča a to bolo tiež dobre, to nebolo špatné. A tam sme ešte dostali aj menovky. Také z toho sa mi najviac ľúbilo. Tam bolo dobre. Na ruku nám dali také, nám vyrobili také normálne narámky papierové. Menovky. Tak sme mali meno svoje, prezvisko. Bolo dobre. Kúkajte, čo mi padlo. Milujem toto. Tak je to dobré. King Kong úplne chilluje na tej pláži. Tam chilluje. Bomba. A ja by som z toho chilloval na pláži. Ja King Kong. Odporúčam vám pozrieť ten King Kong film. Ten bol dobrý. A Godzilla. Že King Kong x Godzilla. To bolo dobré. To by som vám odporúčil. No to som tak bol rád. To bolo strašne dobré. Dúfam, že sa tu spavíme Godzilla. Že by sa nespavnula? Nespavne sa to. Škoda. Nespavne sa. Ďalšia prehra netrafená. Úplne nemáš šťastie. Už som vás zbadala. Alebo zbadal, keď to je chalan, tak to nečudujem. Škoda. Godzilla sa nedá. Čo to už natáčal 28 minút, presne, a bez sekundy. Normálne a toto, aby sa nám nespavnula Godzilla. 28 minút to proste natočil na Godzilla. Ten je Godzilla. Nenávidím títo diely bez Godzilly. Úplná kravina bez Godzilly. Godzilla medailu nebudeme mať? Nebudeme. To je škoda. Chceš na V1? Chceš na V1? Ja. Tak ja nechcem ísť na V1. Ktorý je z nich pravý? Môžete mi to povedať? Na ďalku. Oni boli dvaja. Ten tam ma dobre trafila. Toto je boss Nightgross, to je úplná blbá. Kto má rád bossa Nightgross? Nikto. Sú to tak naniž. No a čo? To sa nedá. Nedá. Už to natáčam,
Už to natáčam strašne, ale aj dlho nepríde. Úplne Magic Moses. Neviem Magic Moses, či čo to je. Maskybný samé natáhnuté kočky. Kočka Nazar. Nazdar kočky. Nie na randino. Áno, môžeme. Ešte úplne. Ja netelefonujem potom. Dobre. Na stromoch inak môžete tam skákať. Viete, nebude asi Godzilla fakt. Ten King Kong má nohy jak ruky, všimli ste si? To sú proste úplne ruky. Ruky, ručičky. Sice keď behám, tak to vyzerá jak normálne nohy, ale potom to je jak one. Chorist. Ja už pôjdem na stredný. Na chvíľu. Ja som už 8. Krumpáčom. Má zbraň, áno, zbraň, krumpáčik. Víš to úplne. Vidíte to, čo ja? Kinetiko. Kinetik. Minus 60, ty kokos. To je sila. Keď ste mi padlo Legendary Fury Assault Rifle, tak to bude super. Keď ste mi padlo toto, tak to bude hnus. Tak ideme to skúsiť podkopať. No čo som to hovoril? Vidíte, čo mi padlo? No tak to sme v prdeli. To sme teda. Úplne bílý, víš čo? Zargono. Ešte úplne. Úplne sme prekonali svetový rekord, nič sme neprekonali. Čo chceš? Otrava. Že otravný je ten hráč. Máme kinetik. Hrám sa na kinetika. Úplne archeologok. Dar psychopate. Psychohráč. Kde hráč ďalší, čo pláva. Tu je koľko ešte tých bojov? Veď ale im trafíte až. Som nebrala, one holo twistery. Hou. Ten kamáš odplul. Ten chám odplul. Prosím, takám. Godzilla! A ona ma zabije! Ty kokos, kusok bola! Aj tak by som to vlastne nestihol. Zabije 300 metrov do dálky. Ukončíme to Godzilla, že sa premenujeme na Godzilla. Sice to možno bude dlho trvať, ale možno 3 hodiny. No tak Godzilla sa vás nespavne. Proste to je na nič. To je malá šanca proste, že si nám to spavne. Ja to nemám rád. Godzilla to je najlepšie, keď sa vám to spavne. To je dobre, by to bolo.
ale proste ono sa to nespamuje už. On sa vám to nespamuje. On to nespamuje proste. Vám to nespamuje. Keď chcete editovať schody normálne, takto. A keď takto chcete schody, tak tak. A keď takto, tak urobíte takto. Vy musíte začať od tohto presne. Od toho maličkého. Dobre, trafím sa. Godzilla bude tu. Áno, tu bude určite Godzilla najšiv. Áno, a tu má zabije voľaký oný blbeček. Teraz to bude masket. Podľa mňa to bude fakt, ale tuto je. Ten, že sa spal na Godzilla. Potom vám ukážem mapu Godzilla. Kakas, ten čo má hore za krydielka. On proste lietá krydielkami. Stredná. Kakas, tí dospelí, môj tato, ty katastrofa, jak to hra. Zamierovať to len proste. To musí sa naučiť iba zamierovať a úplne bude OP hráč. Má väčší level než ja, lebo cez víkend, ak sa vždy zobudí, tak hneď ráno zapne televízor a hádajte čo? PlayStation. No a hneď dojem ráno do oného, for iba očujem plejko a proste na mňa hry. Toto páda z tých česteků. Not normálne. Ale čakal. Kakaoko. No hovorím, že za ďalšia modrá čestka. Toto je modrá čestka potom. Tu nič iné nečakajte, že mám dobre páne tu dole. Nice, holo. Holo twister, holý twister, úplne, vieš čo. Úplne vtipné. Keď je podľa vás normálne úplne vtipné, že holo, že hole. Twister, zbraň hola proste, normálne, to je klasika. Zbraň sú vždy holí. Sice majú kryt, hore ďalšia modrá. Ma neštujte. Leze na zemi, tá modrá čestka. Ten typeček, kde je? Proste ja to vidím. Čaute. Typu, hej. Našla nám ho sa nám do kara. Čo mal za aligátora? Čo bolo? To čo? To je Tesla, bože. Nie, že ma s ním bude prenasledovať. Tie Alkan úplne. Varuj, lepšie. Godzilla je zasfuč. Stávači. Počítač. Stávač rovná sa proste počítač. Au. Troška to bolo štip. Nechcel by som takto skápať, jak ty. Hlavne, že máš Teslu a ja ju mám, tak čo chceš?
lepšie auto, Urus. No, dobre zaparkoval. Zaparkoval jak vôbec. Teda dobre turbo. To je elektrika, klasika. Proste ideme teraz, čo je lepšie. Natanková Tesla, to je že taková nabitá Tesla. Alebo toto. Natankované. Napchám dobre. To je také foto. Čo je z vás podľa vás lepšie? To je horšie a toto je lepšie. Že nedá sa prestaviť, ale toto vlastne nedá do kára. Budeme stavať dopredu a trafávna. To obrazovka svieti vôbec. Čo chcú nesvieti ani obrazovka, tak to je skutočná Tesla. Proste, aj so easy. Boss. Čo mi spraví boss? Nič. Koľko zde mám dožil? Normálne, aby tam nebola zóna, to není možné. No. Ja zdrhám z tohto mesta. Teraz to bude smrť. Vieš prebol Teslu? Áno, chod. Posúrko, kúkajte. Ideme jak odísť. Viete, čo je náš plán. Nice. Pomaly sa priblížime. Stávač. Hajzík. Horím.
sebe svete. Že posero! Ty kokos, to je dobrý. Kde bere shieldy? Aha, teraz bude Pavel. Ty kokos, on má pri sebe shieldy. Nabil. To ma zaujíma. Áno, pištolkou. Áno, on si furt dával šieldy na šeli a dával si ich. To je nenormálne. To hráči sú... To bude jeho pohreb. Keď on zomre. Veď ani ho nevytrafi, tak čo chce? Stávaš posero, ja ho dám na hejda. Ani šos mi to neubere. Chápete? Taký ten noob. Jaká sešký noob. Si odskočiť znova. Na čau. Som tu od odskočenia. Tak. Ideme. Ukáž to. Luzlej. Luzlej, kamaráši. Floated frogs. Tuto nie je tam voda. Tam je tá skríž. Tam vidíte? Je vysúšená tá voda. Zajtra natočím tuto jednu skríž. Ale jaké chcete video, také natočím. Skríž si vyberte, alebo video, jak sa snaží získavať Godzillu. Vyberte si jedno z toho. Komentáre napíšte. Sorry. Som chorý. A ja. Ľuboci. Keď ste zastavení, hrať sa zastavia. Papa. Dobre, nevyšlo nám to. Hrať sa ešte raz zastavia. Dal život. Tam úplne idú. To sú pre mňa hajzík.
treba. Daj náš dík za ľud. Free. No pištolka nukala. Toto sa mi hodilo. Daj Godzilla zasa. Má ako lepšiu než on. Pištolka. To soboti potom. To je bot. To je video presne pred. Áno. Takto sa hrá, takto sa hrá Fortnite, že proste zdrháš. Tá hra je o tom, aby si proste zdrhal, áno. Tá hra je o tom, aby si bojoval. Stále iba. Aby si nebol takýto poserov, má sa učiť. Áno, kúkať, čo robí poserko. Poserovaný. Áno, jak sa bojí, že chuďatík, ja ho nebudem prenasledovať. Chudák, úplný noob. Konečne. Koľko vás tu bude asi mravov? Ideme to zabiť. Dobre, troška som to preflákal, že ich zabijem hneď, že mi nedajú damage. Troška som to zlikvidoval. Ešte to berem. Jau! Hajzík! Jo! Áno, oni sa kamarátia, za to, že majú šporčaky dva. Dajte mi pokoj. To moja hanačka v aute. Ja som odkľúčený, si to predstavujem. Môžete ma nehať?
spravené, že proste, víte čo by bolo dobre? Že keď proste ten hráč máte friendov, áno, tak, že keby ste vás ich zabili, vašich friendov, že keby ste si pokynali aj oni, takže keby ste proste keby ste vy ich mohli oživiť, že zobrať ich reward kartu, že by ste hrali duále, by ste boli ďalšími dvoma friendy, to by bolo dobré, alebo ich oživiť, že keď by ich odkryli. Áno, všetky šudy. Keď sa to tak vybaví, tak takto sa to bude. Toto je ban, nie hento. Už to není ostrov. To je ostrov. Chcel by som ostrov, fakt už. By sa hodil ten ostrov strašne, keby tu bol. Potrebujem nový meč a taký... To bol tuňak. Úplný frajer. No takto. To až skúbram. To sú frajeri, nie tí flakačky všetky. To je ten ostrov. Tretia zóna. Tak už ide ostrov. Kde pôjde ostrovček? Ešte nepôjde. A za minútu aj 25 sekúnd. Je to dobre, to samé prehľaduje. Nie je špatné. Toto už dohráme a končíme videom asi. Uvidíme. Podľa toho, aké to bude. Keď bude šťastný koniec, alebo nie. No ja mám moje hýry, že? Do vody. Jo, to je dobré. To mi hodí na zónu. To bude v zóne. Mám nejak healovať potom. Koľko denný ten Alkan, tak čo bola chapter 5, season 3, tak oni dali 50 kg. 50 mŕtvych hráčov mali. 50 ich dali dole. 11 hráčov a 11 mŕtvych ja mám. Vy to síce nevidíte, ale nenkam ideme. Tam pôjde. Remaster Milos. Tam pôjde. Aj na ostrovček. O môj Bože, kameroman. Bože, ja som to trafil. Ja som úplne OP hráč. Proste, real hráč. Real, není bot. Jo, to nie je bot, to je môj kamo. Čau. Toto si ty, kamo? Hojzlík. A prečo on ma takto zranil? Dobrý podvod, čo? Ja som sa ledva rozbehol na tej káre. Som to rozmyslel, že Railgun spraví, že bum. Spraví s tým autom bum.
Tak sa. Potrebujem fakt nový meč. To bude končiť aj tak. Kokos. Divoký si. Ó! Videli ste to? Proste... On ma netrafil úplne. Konečne tento útok. Teraz ho zmasakrujem. Celého jak je. Dúfam. To som vyhral. Nice. Toto je dobré. Si byť opatrný. Doba. A hneď som to mám, čo som potreboval. Presne to, čo som potreboval, to mám. No tak vy zabíjajte sa a vyhraj moja. Keď to ukončím, ja budem strašne šťastný. To bude len dobre víno. Ty kokso. Kúkam, že sa neozvíme kedy. Musím zebrať spleše. No a posledného zabite. Je to naše. Proste to je dobré. Vy sa na ostrove a za to dole sa to zabíjajú. Tak to je výhoda. Ustrajím to na ostrove.
Ukončili sme to vínom! Čo som hovoril, že čím to ukončíme? Vínom alebo Godzillou. Zanechajte like, odber a budeme rád, keď budete takto ďalej dávať lajky a odbery. Pre dnešné video to bolo všetko, tak majte sa dobre. Čaute.